Chodívate na nejaké masáže alebo akupunktúru? Ale ja nie. Ani na rehabilitácie? No a nie. Ani ste neboli nikdy? Ale bola. A keď vás bude niečo bolieť, pôjdete? No tak pôjdem lekárovi. Teraz idem práve za manželkou do Brusna. Tam je naliečený. Čiže v kúpeloch, hej? V kúpeloch. Tak ona tam má všelijaké masáže, procedúry. Áno, údajne, že si to chváli. Idem mu pozrieť. Tak aj vy cestou si dáte nejakú masáž, či nie? Uvidím. Uvidím. Či to bude možné, alebo ako, ja neviem. No. Čiže chceli by ste, ak to bude možné? No tak ono v mojom veku už všeličo je dobré. A keď tak, akú masáž by ste si dali? Obyčajne na chrbticu, lebo také niečo. Chodívate na nejaké masáže alebo akupunktúru? Nie, nechodívam. Ani ste neboli nikdy? Nie, nebola som. A pôjdete, keď vás bude niečo bolieť? No keď ma bude, tak áno. A na aký typ masáže by ste išli? Na kríže. Chodívate na nejaké masáže, akupunktúry? Nechodím. Ani ste nikdy neboli? No, bol som po Dajskej. A čo? Ako sa vám páčilo? No, na chvíľu to bolo dobre a potom tie bolesti, to isté. A aká to bola masáž? Na kríže. Čiže príjemné len v tom okamihu, hej? Príjemné len v tom okamihu. Boh vie, čo mi nespravili a hneď 5 eur som zaplatil, takže viacej som potom nikde ani nešiel. Ani keď už budete mať veľké bolesti, nepôjdete? No už potom len lopata pomôže. Tam bude dobrá masáž, lopata a 2 kubíky zemi. Chodívate na nejaké masáže alebo akupunktúry? Tak to nie. Ani ste nikdy neboli? A nebol som nikdy, no ale asi ani nepôjdem, čo ja viem. Cítim sa zatiaľ dobre, ja neviem, no. Nikdy vám to nechýbalo, také uvoľnenie, odreagovanie? Nie, asi nie. Chodívate na nejaké masáže alebo akupunktúru? Nie. Prečo? No, lebo sa nám nechce. No nechodívame, nepotrebujeme to, tak na čo by sme chodili? A keby ste potrebovali, že by ste mali nejaké bolesti? No tak asi hej, ak by to pomáhalo, tak asi áno. No. A na aký typ masáže by ste išli? No ja takto vám neviem teraz povedať, na aký typ, pretože sa v tom nevyznám až v tých masážoch. Mm-hmm. Takže... Chodívaš na nejaké masáže, akupunktúru? No, nie, to nechodím. Ani si nikdy nebol? Nie. A niekedy sa, niekedy pôjdeš? Raz možno. Uvidíme. Chodívate na nejaké masáže alebo akupunktúru? Nie. Ani ste nikdy neboli? Nie. Nie. A prečo? No, nie sú na to peniaze. A keby boli, išli by ste, hej? Tak určite. A na akú masáž by ste išli? Svalová, tak niečo také podobné. A aj na nejakú erotickú vy ste išli? Kde? V žiadnom prípade. Prečo? Ja nie, dobre.